stojíčo kvůl plotě, smutno snívám o životě, smutno snívám o životě. Daj mi, milá, těch tej masy, čo by ma zbavila strasti. Nechcem skočit do priepasti. Pošta, pošta prišla! Pošta, pošta ide! Kde si bolo, Fagane? Pošta prišla. A Čongi zbrýzga. I vigán. Zafrkal spod koča. Však Jurko. Tak zafrkalo spod koča. A hlavne na teba frkalo, ty nepodarca. Pozri sa na Jurka, aký je zapúľaný. Pozri sa, ako vyzerá. Nevieš na ňou dávať pozor. Komu povieš? Komu povieš? Komu povieš? Komu povieš? Povedať? Komu to chceš povedať? Poviem na mojej babičke. Mojej babičke to povieš. Nevracaj, ty zafrkanča! Už sa si ľúbila. Ví o tom, Jano? Ja viem. Zuzka! Zuzka! Kam utekla Zuzka? Preboha, kam bežíš? Zuzka! Vyspíte. Vstaňte. Veď posvite. Chráňte si Zuzičku. Macocha zase ju zranila. Pozrite. Boľka. Špie. Dúchnite. Ochladte hlavičku. Privinte. Pohľadte. Skorej za celie. Nedajte byť viac. No, rúšajte z postele. Alebo ma už nerada.
Zase bude bitka. Musím si umyť nožičky.